Zmen svoj mindset pod minútu. Poď sa na to pozrieť. Najväčšie a najdôležitejšie odpovede, aké sú, neprídu v hluku. Neprídu niekde v centre na námestí všetkého, kde sa všetko deje. Ale prídu, vieš kde? V tichu. V chaose nepočuješ, čo je pre teba najdôležitejšie. Ale v tichu, tam vnímaš samého seba. Tam sa môžeš zamyslieť nad sebou samým. Zistiť, či je to naozaj to, po čom túžiš, čo chceš, čo ťa drivuje. Teraz zamkni telefón, polož ho a na 2 minúty sa skús zamyslieť, čo je pre mňa to najlepšie. Nadýchni sa zhlboka, vydýchni, zamkni telefón. Čo je pre mňa to najdôležitejšie v momentálnej dobe, v súčasnosti. V tichu nájdeš jasnosť, clarity. A to je tá sila. To je tá hybná sila toho všetkého. Inak aj toto riešime v komunite The Unlimited Mindset.